Volám sa Rebeka Zamolo a robím zábavné videá na internete. Bola mi diagnostikovaná ulcerózna kolitída a to mi úplne zmenilo život. Teraz žijem so stomickým vreckom. Už 2 mesiace po operácii som sa rozhodla bežať polmaratón. Sme tu! Sme na polceste do Las Vegas. Zajtra pobežím maratón. Konečne som tu, polmaratón. Tak, práve som dostala podbradník s mojím číslom. Som pripravená na preteky, dostala som tričko a je to tu dosť hektické. Toto mi dodá energiu a je to trochu šialené. Tak, hej, som pripravená na zajtra. Dobre, no, idem si vymeniť vrecko pred maratónom, ktorý dnes pobežím. Takže, príprava pred pretekmi. Vyprázdnim si vrecko, potom očistím moje črievko. Moju malú stómiu. Odstránim všetko, čo sa len dá. Toto je pre prípad, aby sa mi niečo nedostalo na nohavice. Tak, musím byť hotová veľmi rýchlo. Použijem ochranný film Convacare alebo Siles, ktorým vytvorím lepivú vrstvu okolo stómie. Zľahka, jemne potriem kožu. Nechám vysušiť. Urobím krok 2 a nasadím si tvarovateľnú časť. Vyrolujem okraj podľa mojej stómie. Je to naozaj tak, žiadne podtekanie, nič. Nie sú tam žiadne dierky. Dám dole ochrannú fóliu. Potom dám dole ochrannú fóliu z vrecka a vrecko prilepím v takom uhle, aby som zohľadnila to, čo bude do neho odchádzať. Takto do strany. Toto vrecko od Convatecu je pre mňa najlepšie. Skúšala som aj iné vrecká, ale mala som problémy s podtekaním pri mojom behaní, takže naozaj... Ešte som nebežala 21 km, ale pevne verím, že vrecko od Convatecu vydrží, pretože len to jediné mi fungovalo aj pri iných behoch a nesklamalo ma. Takže je to moje vyvolené vrecko. Ako vidíte, vymenila som si ho a je to super ľahké, pretože postupujete podľa krokov 1, 2 a 3. Viem si nasadiť tvarovateľnú časť a potom k nej pripevniť vrecko. Toto jednodielne vrecko nie je dvojdielne vrecko. Ja osobne uprednostňujem jednodielne vrecko, pre mňa je najlepšie. Ale toto je super ľahké, urobila som si to sama a nikto mi nemusel pomáhať. Dúfam, že to bude fungovať a že nebude podtekať, pretože bežať s vreckom, ktoré podteká, je trošku na nič. Sme pripravení. Všetko smeruje k pretekom. Som vzrušená, že mám okolo seba všetkých svojich priateľov, ktorí budú bežať so mnou. Tak, sme takmer na 8 kilometroch. Zatiaľ je dobre. Tieto preteky sú také úžasné, všetky tie svetlá. A sú tu aj kapely, ktoré hrajú hudbu. A je to super zábava. Zostávajú nám 3 kilometre. Do konca. Zatiaľ je všetko v poriadku. Práve som dobehla 21 kilometrov, bola to úžasná skúsenosť. Cítila som sa veľmi dobre a bolo to veľmi emotívne a mala som Convatec vrecko a ukážem vám, vôbec nepodtekalo. Je to úplne v poriadku. Zostalo na mieste.
Som veľmi vďačná, že som mala toto vrecko, pretože keby podtekalo, neviem, čo by som robila.